Big Beatovú kapelu Targo z Dolného Kubína nie je potrebné predstavovať. Na hudobnom poli sú už nejaký ten čas, v ktorom si získali niejedného skalného fanúšika. Dolnokubínska Big Beatová kapela Targo je v povedomí svojich fanúšikov v prvom rade povedoma na základe ich častej, za to dôveryhodnej prezentácie na festivale Rokový záber. V piatok 14. augusta však partička okolo skvelého frontmana Romana Revaja predviedla, že to vie aj na klubovej úrovni. Na úvod im predskakovala punková partička S Brothers. Tí vyrukovali predovšetkým s prebratými skladbami od amerických Blink 182, prípadne prachom zapadnutých Iné kafe. Dobre, pokoľký krát Targo Boraví. Hrajú tu prvý raz a som strašne rád, že prišli ku nám. Prvýkrát tu hráme? Áno. Tak ja si myslím, že tu furt hráme asi. Keď odtiaľ to odkázam, tu asi furt hráme, no. Hrajú tu furt, ale trošku inú ligu. Dobre, takže prvýkrát tu hráme. Nie muzikánsku, ale takú normálnu. Ale ty. Takže prvýkrát tu hráme, no. A ako si spokojný s celkovou hračkou? Dobre, výborné, ako je tu fakt celkom super atmosféra, myslím, že celkom fajn, aj ľudia, čo sa bavia, že myslím, že OK, no. Mali ste pre touto hračkou nejakú skúšku, predsa len pôsobíte v zohrate? Mali sme, poviem úprimne, ako včera sme mali skúšku, pretože každý má nejaké svoje problémy, povinnosti, takže je takedy problém dať dokopy piatich ľudí, ktorí každý podniká v niečom alebo je zamestnaný, je to takedy problém, no. Targáči hrali naozaj dobre. Roman Reva je spevácka osobnosť. Skôr však zaujali celkové vokály skupiny podporené hutnou basou Juraja Pracného, prípadne všeobecne zloženie hudobných setov, kde skladby naozaj pekne nadväzovali vkusnými instrumentálnymi partami. Okrem vlastných záležitostí si mohli prítomní poslucháči vypočuť mnohé známe skladby, povedzme od Bon Joviho, ale aj iných. Targo sa postaralo o výbornú atmosféru piatkového večera. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.